Drop it. OK, takže to som ja Hunter. Rozhodol som sa pre vás spraviť Minecraft Let's Play. A pustíme sa do toho. Na začiatok si založíme svet. Nazveme si ho New Svet Let's Play. Dáme si viac nastavení, dáme si super plochy, veľké biomy, normálny. Dáme si aj bonusové trhlice vypnuté, nastavíme pringy, kop a tak ďalej, áno, hotovo. Vytvoriť nový svet, takže čo vám si poviem. Pochádzam zo Slovenska, to už viete. Bavíme hrať futbal, oficiálne sa volám Timotej. Čo to je za biom? Je truhlica. To by som už rád videl. No jasné, lagy ako vždy. Musím to trocha vygenerovať. Počkáme. Prestane to troška. No. Truhlica je tu. Dobre, máš 4 torče, to sa mi povedane páči. A čo si máme? Pekne. Toto bude len taký informačný display, bude dosť pomerne krátky, bude mať takých 5 minútiek. Možno koncom týždňa, takú piatok, sobotu, by mal byť okolo tej 8. večer, v sobotu by mohol byť s mojim kamarátom Genusom. On taktiež si vytvoril teraz nový kanál, natáča videjka. Jeho link dám do popisu a prosím, dajte mu like a odber. Ďakujem, a mne takisto. Takže to dobre. Navrobíme sa aj brezy. Na začiatku nám bude taký maličký domček. Ešte vidno, ten prvý let's play bude taký ešte mikrolagujúci, lebo ten svet ešte je nenagenerovaný. Vidíte, tam sa nám ešte len zjavujú, tam je stromy. To je dobré. Nikdy tu by som si mohol porúbať stromy a postaviť nejakú kadibúdku. Dobre, niekde tu by to mohlo byť. Ale tí kravy, choďte preč, vás odohnám. Sa na mňa nesmej. Na začiatok by to bola, čo ja viem, taká budka 5x5. Tu by stačilo takto na začiatok. OK, aj tieto stromy proste neznášam. Iba keď potreba drevo. Ináč, môžete komentovať taký dobrý texture pack, by som si mohol hrávať. Lebo ja osobne texture packy neviem nájsť dobre. Vždy nájdem, ale len somariny. Takže prosím vás, ak chcete, mi môžete urobiť texture pack, ale nech sú tam nie také somariny. Nie je to pekný texture pack. Neskôršie si stiahnem Optifine. Teraz to nemám. Je tu pomerne tma. Dáme si tu torče. OK. Môžeme si dať chest a urobiť si crafting table. Tak. Čo si zostrojíme? Zostrojíme si dvere.
okej. Čo ešte takého? Robíme si podlahu. Takže tak. A nie zawsze. O! Začiatočný domček by bol dobrý. To si môžeme zatiaľ odložiť na ďalšie časy. Ideme sa pozrieť. Myslím, že nejaký cobblestone máme na rade. Nechcel. Mohol by tu byť už cobblestone. Dobre. Okej. Dokopiem tento. Narazili sme na skinu. Máme iron. Paráda. Nakopím si trocha cobblestone, robím sa na rade. A to by už bolo. Mohli by sme tento let's play ukončiť. A našli sme jaskyňu. No! A hneď máme čo robiť v druhom let's play. Takže... Dobre, vyjdeme hore. To niekto si tam nahám. Okej. Poďme. Zaprvé urobím si pec. A zvolím si trocha dreva. Spražujem paličky a z nich na rade. Ok, máme 11 paličiek. Takže budeme si krompáč, sekeru, lopatu a meč. Sekeru sme si domuseli. Ešte domíňame starú. OK, to by malo na dnešný let's play všetko. Ten link dám do popisu, teda na Genisov kanál. Ak sa vám video páčilo, dajte like, poprípade odber. A to asi z mojej strany všetko, takže čaute.